sa robilo zo smetných košov. Hlavný bod programu stretnutia Ecofora Piecka. To vyzerá dosť. Ale oni to majú nejako dvojité, lebo tu je dôležité, aby bolo dvojitý plášť. Dvojitý plášť, lebo keď je dvojitý plášť, tak tam prebieha k cirkulácii vzduchu a o mnoho rýchlejšie tam nabehne ten splyňujúci proces, že začne sa tvoriť drevný plyn. To znamená, začne prebiehať pyrolíza a vtedy sa o mnoho účinnejšie, to nie je to ešte počká, lebo to ešte nejaké 2-3 minúty počká, čas bude trvať, kým sa to rozhorí a vtedy tu na z týchto dierok začne trískať plameň, vlastne tak, jak keď normálne plyn, ako keby sa zapálil. Ale toto ste si dali spraviť, hej? Jasne, to sme si dali spraviť. To nás oslovil jeden podnikateľ, ktorý povedal, že, alebo, blbo som to tam dal. Musím papier, som myslel, že sa to aj bez papiera nejak rozhorí.